Takže čaute, moje meno je Jack TV a ja vás vítam u druhého dielu na hru GTA San Andreas. V prvom dieli sme zrobili prvú misiu a sa nám odomkol tento dom a plus k tomu aj garáž, ktorú máme ešte zatiaľ prázdnu. Tak, ma pozvoní. Zdvihneme to. To vás nezajíma. A ideme tu na ďalšiu misiu. Feeder. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the Takže ideme, nastúpime do tohto auta. Takže čo to je pred nami? Ideme to tady. Polícia. A to je druhá. Takže ideme ďalej. Kam nás to ťahá? Aha, už sme tu. Takže prejdeme cez tú uličku, asi tak. Máme to tak kratšie. Hej, do domu nabúrame ešte. Takže ideme sem. Čo, ideme sa strihať? Tak toto je veľmi čudné. To bude veľmi dlhé videoky. Majú podľa moje meno. Zajímavé. Ja neviem, čo si dám. Toto. Skúsime. Dobre, necháme si tak a potom pôjdeme si to vymeniť. Vyzeráme jak úplný debili, ale nevadí. Dobre, takže. Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. No takže asi budeme do Pizza Shop, keď som pochopil. Hej, dávaj bacha. Takže ideme tam. Takto. Super. Uložiš. Čo si dáme? To je príliš malé, niečo väčšie, nemáš? Ešte väčšie, ja chcem pizzu alebo niečo. No vidíš, konečne niečo normálne. Takže napapkáme sa. Máme dosť, to nám stačí. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. Tak ako ste mohli vidieť, týpek s brokovnicou nás chcel odbáchnuť, takže nastúpime do tohto auta. On ide po nás. Oh no. Takže rýchlo. Ale ja ho zrazím. Ohoj. Máme brokovnicu. Máme brokovnicu. Mám brokovnicu. 7 nábojov. Jej. To bude super. Máme ísť naspäť domov. Tak nám to píše. Takže tak. Vo v treťom dielu by som chcel
niečo robiť, niečo špeciálne, niekam ísť, alebo neviem. Napíšte mi, čo mám robiť do komentu a som to potom spravil. Takže tak. Takže zasúvame pekne. No, trošku sme ho obili, nevadí. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. To je všetko? Si robíte srandu. No tak dobre, no tak dávam bonus, že spravím ešte jednu misiu, hej. Takže dávam bonus. Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Watch this, fat boy, look at. Look who's here. It's Running Man. What, you think you back on the set? I told you that, bruh. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up. Nah, thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. No takže máme nejaký sprej, ktorý neviem, na čo budem používať. Máme nastúpiť do auta. Takže kam ideme? Tak nechcem muziku. Ani takú. Los Santos. No to je už lepšie. No. Nie! Ale no tak. Ježiš. Sme tu. Sme tu. Takže... Watch for those rollers as I tag this up. There's another 2 baller tags in the hood. You go get them and I'll keep the engine running. Aha, takže máme sprejovať tu tie také znaky. Takže tu vidím 1 a tam mi píše dať ich 2. No neviem, takže tam to nasprejujem. No, rob sa obrázok. Head. Super. A ešte kde? Tu. Takže ideme. A jump cez stenu. Tu niekto tu je. A tu je. Super. Takže zase zasprejujeme. No, sprejuj, head. Sprejuj. Tak sprejuj. Super, takže máme ísť naspäť do auta. Tak ja som prešiel stade. Či tam mať. To je jedno. Takže šprinty do auta. Kde je auto? On mi zdrhol. Ale nie, tu je dobre. Takže, no nás... Kde ide? Aha, z druhej strany, super. To je zase všetko. Takže ideme ďalej. Teraz sa ťahá tak kde k hore. Wow, drifty. Kam to ideme? Hohoj, pekný obrázok. Kam ideš? No tu nechal samého. Budem plakať. Jej, mám 1. A tu, skade mám prejsť? Ó, tam sú to zlí. Berem borkovnicu. Mama budú byť. No, čo hovorím? Nemá ani zbraň. Budú sa iba... No, ja ich zabijem aj tak.
Choď You want me preč. to shoot you as well? Ty skapeš. Skap! Tak. O, policia nás naháňa. Oho. Super. Takže rýchlo zdrháme. Ide po nás policia. Takže utekáme preč naspäť do auta. Kam nás to ťahá? Čo? Kam zas máme ísť? A super, už nie sme hľadaní. Bože. Skočíš to? Hej, dobrý jumpscare. Máme ísť hore? Ty vole, dobrý som. Teraz kde? Dole? Tam to je. Skočíš hore? No, ja sa znova. Do ríti. Sorry za výraz. Wall jump. Takže už teraz viem, kam mám ísť. Teraz sem. Stoj. Spravuj. Super. Máme 6 zo 100. Quick, get in! Konečne si sa vrátil. Teraz tak zabijem, že ty kokso. Ej, jaké na auto. A dobre som sa tlačil. No Get us tak. back to the hood, CJ. Teraz kam zase máme ísť? Aha, že ideme domov, on mi píše house. Takže super. No, ej. Sora. Takže sem. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Takže toto bude asi na dneska všetko, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Keď sa vám páčilo, tak dajte like. Keď sa vám nepáčilo, tak dajte koment, že čo by som mal zmeniť, alebo tak. Takže ďakujem a dovi.